Máme sobotu, film crew, R8-ka, ideálna auto natáčanie, mestí sa vám GoPročka, dron, hasičák. No a je tam jedno miesto pre kameramana, dneska to bude kameramanka. Tak to zavrieme, ideme sa voziť na R8-ke, Juraja V4-ke. A pevne verím, že ak dneska takto odchádzame s dvomi autami, tak sa s dvomi autami aj vrátime. A hlavne mám isté obavy o Juraju S4, ktorá sa za sobotu pokazila trikrát. Takže pevne verím, že sa povozíme dneska a sa vidíme neskôr. Takže my ideme na R8-ke s Veronikou a Juraj ide s kamarátmi na S4-ke sa voziť. Takže poďme na to. Dobre, takže problém, čo máme. Ukazuje senzor chybu, ale není to až taká chyba. Je to teplota oleja, ktorá stále ukazuje a vyskakuje chyba, neviem, na to sa musím pozrieť. Spoiler nefunguje, tam treba rozobrať celý zadok, neviem, či to chce chlap dať robiť, ale inak olej máme, chladiacu máme, takže to by sme mali byť v porádečku, čo sa tohto týka. No a hlavne máme natankované, takže ideme na to. Dobre, z nejakého dôvodu je tu inak strašne teplo stále. Mhm. Skúsime to takto, že klímu. A mňa teraz zaujíma, že keď to je na automatike. No, takže máme problém, vonku je 5 stupňov a kúrenie nám ide na 120, by som povedal. Ďalšia vec je, že nejde klíma, takže vieme, čo to píska a púcha. Klíma kompresor bude mať asi dieru v sebe, nevadí. Takže jediné, čo viem spraviť, je, že to dám na minimálny fukár. A nevieš to úplne vypať. Aha, na kríže ťahalo, dobre. Dobre, viem to úplne vypať, ale budeme asi veľmi dýchať, nebude to dobre. Dobre, takže R8-ka nemá parking, to znamená, že dáme len dole ručno, to sa pekne zrolneme dole. Z mojej doterajšej skúsenosti som zistil, že tam, kde bývame, nemôžem vlastniť R8-ku, pretože toto auto vôbec nemá rado tieto pohýňačky, minimálne. Fú, to bude riadne hlučné asi. 20 tam láti. A toto auto nemá rado pohýňačky, aspoň toto konkrétne auto, pretože oni, keď to auto nám chlapci z Londýnu doniesli, tak bol voľnobeh 4000 a tým, že to bolo zaradené v D-čku a tie spojky boli stále, alebo tá spojka jedna bola stále nejak engagenutá a bolo 4000 na otáčkach motora, to nebolo vôbec dobré pre tú prevodovku. Asi preto tam aj vyskakovalo, že high temperatúre na spojkách, alebo na tej spojke, lebo tam má iba jednu spojku. No, čo sa týka akože tohto konkrétneho auta, tak poviem to jedným slovom, smutné. To je katastrofa, tu je odtrhnutá ručka. No, akože, no, není to zničené kvôli tomu, že je to zle vyrobené, ale je to zničené kvôli tomu, že... Že niekto bol veľmi smutný majiteľ. Nie, nie. Tí ľudia, čo sa to snažili opraviť, to vždycky vie, že to bolo v nejakom pofidernom servise, lebo tu na je senzor na vačku, čiže zo zúfalstva vymenili senzor, čo nepomohlo a potom to došlo k nám v tomto stave žalostnom. A henta kľúčka je kvôli tomu tak, jak je, lebo to rozoberal nejaký človek, ktorý to životne rozoberal. Na čo je... rozoberal kľúčku? Pretože neši dvere otvárať zvonku. Na to sa ešte musíme pozrieť, lebo nie vždycky to ide. Takže to bolo rozobraté, preto to je také. No, zo dvoch okolností. Fú, riadne mi je teplo. Je to hrozné. Fú, musím trošku tá okno stiahnuť. Za čo dá spraviť toto kvieče? Tam sa nedá dať, lyže tam nedá, že? To je na telefón. To je na telefón? No asi. No, tam keď dáš lyže, tak to neviem, aké lyže tam dáš. No, je tu nejaká malá priehradka, to je fajn. To asi zamknuté, nie? Á, o, nálepky V10, to tam nechaj, inak nevie, že to je R8-ka. Nejaká prehradka zaujímavá. Dobre, pozeraj mi zľava teraz prehradka, lebo nevidím. Á, nemôžeš. Zľava nemôžem. Idú asi 4 auta. Aj, púšťa ťa, môžeš ísť. V-čkár nás pustil. Chlapi. No, takže... Na také auto si zvyknúť je, nepoviem, že problém, ale je to úplne iné ako akékoľvek auto, na ktorom ste chodili. Asi aj ty už no si... podľa mňa to je také, že víkendová zábava a určite nie na denné chodenie, lebo neviem, nepríde mi to dvakrát pohodlné to auto. Akože mne sa dobre sedí. Akože sedenie je fajn, ale
taxík by sa sem zmestil. Veterinárovi a naspäť. Hej, na takú 10 minútovú jazdu asi áno, ale napríklad mi vadí to, neviem, či to kúra nie je problém, že vlastne len to je pokazené, alebo... Je pokazené, no. Dobre, tak to by sa akože dalo vyriešiť a... Asi mi vadí len to, že ten interiér je taký už doničený trocha, ale inak to akože není zlé. Akože není to zlé ani... Opa, ja ma... Není to zlé ani z pohľadu nejakého podvozku a tak? By to bola asi veľká frajerina na také denné. No, to nie sa do práce. Nie, nie, to... A stane vám zápche v tom, to z by bolo také, že... Z tohoto vôbec nie. Je to, nie je to dobré, no. Ideme tu na Juraja počkať, lebo Juraj sa nám tu volá de túla, klasika. No. Takže tu pekne počkáme. Juraj je taký víkendový jazdec. No. A... R8-čka, no. Z praktického hľadiska, čo som si inak ja všimol za tú chvíľu, tak tieto gombíky tu na podradiacou pákov sú vôbec není dobré, pretože v akomkoľvek prípade si tam chcete odložiť ruku, tak zapnete buď hazard lights, čiže 4 smerovky, alebo si vypnete traction control, čo je veľmi nebezpečné v určitých prípadoch. No inak to prečo dali takto? No, Alebo dáš, zapnete smerovky 4? No, dáš si sem ruku a je to také, že no... To mohli dať niekde inde. No, nie je tu veľa miesta, popravde. Ale je to tu také, že to stláčaš, lebo už sa mi to stalo 3 razy, že som tu s pákou sa mordoval a normálne som to stláčil. Ale to je automat. Je to automat, taký divný automat, no. A má to takú peknú... No, páka je fajn. Pákovej. Okay. Robia aj v manuáli, ale tých je tak strašne málo, že... Zatiaľ v pohode, lebo sme na kruháči. Hej. Ešte nie sme ani vonku z mesta. Ale volant má pekný. Akože tá auto je pekné, len je smutné. Hej, je pekné. Ale je smutné. Akože keď sa to už začne hýbať, tak aj tá prevodovka je taká, že to celkom dobre znáša. Ale... No, nie je tá auto do mesta. Po chvíľu pochopíš, že prečo. Proste toto auto potrebuje ísť na... veľmi veľké, rýchlo otvorené cesty a... No, taká víkendová zábava. No ani, no nebudeš cez víkend chodiť na Nürburgring stále. Chápeš, to je na trať auto postavené. A s týmto chodiť normálne? Prúser, podľa mňa. Proste to auto nevydrží. Nemyslím si, nie je na to stavané. A to je také zaujímavé toto tu, nie? No. Jaké to je také predelené. Aj toto prešívanie. Aj. Ako dizajnovotný interiér je pekný, však je to vlastne také Lamborghini malé. Ale hej, je to také malé zlaté. Z pohľadu šoféra sa mi ľúbi, že tu ukazuje dosť veľa vecí, okrem toho, že je faulty senzor. A koľko takéto auta teraz stoja, keď sú že, už používané? A je tu problém, kvapka tu zo stropu. Kvapka? Mám tu kvapku, hej. No, to nevadí. Je tu zle utesnený tento kabriolet, ale možno iba stačí zavrieť? Nie, nie stačí tam zavrieť. Tá gumička nebude dobrá. No, kvapka tu, nie je to cool. Koľko sa pohybujú takéto autá, že keď už sú po druhom majiteľovi? No, toto malo 11 majiteľov, takže podľa toho, aký to je ročný, tak každý rok to malo jedného majiteľa. Aha. Čo sa veľmi preukázalo na finálnom stave toho vozidla. V mojich očiach má toto hodnotu 0, pretože tam treba tak veľa roboty spraviť na tom aute. Hodnotu to má tak minus čas a minus veľa spor. No, je to veľa peňazí. Ale reálne s týmito mílami sa pohybujú v Anglicku, toto bude asi najlacnejšie na predaj, rátam, že tak 40 000. Tak to je smutné. To je veľmi smutné. Ale rozumiem, že to malo 11 majiteľov, lebo sa to asi 11 ľudí nemohlo dovoliť a ako nové, tak si to takto posúvali. Je to doslova auto, že kúpil som si R8-čku, zistil som, že sa nedá a predal som mu ďalej. A takto to auto vychytalo 11 ľudí v rade, a tak aj to auto dopadlo. A je proste riadne smutné. Budem musieť zotrieť to okno, lebo to fakt veľa kvapka. Nevadí, aspoň budeš osprchovaná. Hej, super. Som akurát išla do sprchy. Ale vede si, kam má pekný zvuk, nie? Ale je to fajn. Akože je to pekné auto. Kde je Juraj? Juraj je zo Zvola, kde... Akože to nejdeme ani rýchlo, ideme že predpisovo. Nie, Juraj, je tak 4 auta za nami, musíme sa dostať von z mesta. Ale je tu strašný trafik. No. Je tu strašne teplo.
32 stupňov, to mi úplne najviac vyhovovalo. Tak sedačky ide vyhrievať. Hej, ale chceš ešte viac tepla, aby išlo? Nie, nechcem, len som chcel v slavisku, že to ide. Tak sa ukľudni. Musíme tu vetrať, lebo strašne teplo. Hrozné. Asi dáme dole strechu, či? Jasné. Potom kvalita zvuku bude, že... To je pravda. Ľudia vystrelí ich jak motyky. Asi mi nepovedal, že budeš natáčať. Akože nechcel som, ale nejak slovo dalo slovo a zároveň urobím aj Jurovi nejaké zábery z jeho fantastického auta. Akože bral by som takéto, nevravím, že nie. Ale nie v takomto stave za toľko peniazy, no. V takom žalostnom stave. Ale akože keď je leto podľa mňa a dá sa dole strecha, tak to je zážitok. No, v Anglicku nie je leto. Je. A v tomto aute by som určite nechcel byť videný. Prečo? Strašne to auto vypadá zvonku. Akože nie, že ako dizajn, ale tak, jak je spravené, riadne smutné. No. Ako čo? No volalo to strieka, ale hen tam je puknuté, tam je zatreté. Jaj, to také veci si 99% ľudí nevšimne. Ja, je to biele, vrčí to, strecha dole. Presne. Tri spodmienky splnené, chápem. Presne. Vrčí, strecha dole, je to biele. Ešte baba za volantom a je to super. Super vec. Takže podmienky boli naplnené, už chápem, jak sa pohybuje market. To keď stačí, idem predávať auta. Tak si myslím, že za týmto autom sa otáčajú ľudia. Akože hej, to žených určite. Žených to aktuálne nevidím. Že ešte je zaujímavé, že aj keď tu zavrieme toto zadné okno, tak ten motor je stále dosť počuť, človeče. Ako no lebo tam... je otvorené moje okno. No, zavri. Stále a teraz je tu strašne teplo. Akože je tu teplo, ale ten motor tam akoby nejaká izolácia chýbala. No to je asi, to je taká asi nevýhoda, že motor máš za ušami. No, tak buď máš pred ušami, alebo za ušami, vieš. No. Nič sa medzi tým nedá robiť. Ale! Vejde si najfajn. Inak dojsť na toto, jak funguje tá prevodovka, tak na posraní. Neviem, on nemá to park. Aha, no ja tam nevidím ani D-čko, takže neviem, čo by som robila s tou pákou ani. Koniec sveta. No toto je asi neutrál, toto je asi piatočka, no. A ne, čo je Ačko. No vieš, ak to funguje? Že keď vlastne volade zastaneš, tak dáš, že toto je neutrál a musíš dať ručnú brzdu, inak sa zgúlaš. Nemá parking. Potom takto keď ťukneš dozadu, tak je z piatočka. Keď znova ťukneš, vidíš? Aha. Keď znova takto ťukneš, tak je v neutráli. A keď dáš sem do tohto a počkej, ťukneš... Počkaj, kde to pozeraš? Tu je. Aha, tam už vidím. Aha. A keď dáš takto doprava na to Ačko, tak je to v automate. Keď ešte raz ťukneš, tak si v manuáli na pedáloch alebo s pákou radíš. Je M. Mhm. A automat, manuál. Aha. Neutrál. Takže viac automat, menej... Automat, manuál. No, chodíš s pákou doľava, prečo doprava. Prečo je potom všade Dčko? Pretože je to drive. Ah. A R-ko je, vieš čo? Rakéta. Takže tak. Nie, R-ko je čo? Revise? Alebo? Reverse. Reverse. No. Na Slovensku ešte aj S-ko. Ako spiatočka. Chápam. Neskúšajte cúvať V-sku ako spiatočke. No. Nefunguje to, už som to skúšal. Asi by si sa nedostali, ale... No, zatiaľ sa mi ten test drive veľmi ľúbi. Spotreba 1 000 000 na nula, pretože sa nehýbeme. Ale už sa ideme pohnúť. Máme zelenú. Prenovo celá mokrá. Prídeš celá mokrá? Hej. Kúpte si R8-čku, budú mokré ženy. Pripútaná. Poďme na to. Dobre, žena je pripútaná. Sme prví na semafóre. Si pripravená, si že... Si sa tam... Auta zbiehajú. Nie každá žena toto zažije s mužom. Matko, s tebou všetko. Dobre? Dobre. Akože nechcem vidieť výrazy moje tváre. To tam prosím ťa ani netávaj. Lebo to bude hrozné. Pred nami ide nejaká zelená štvorka, vypadá celkom dobre, ne? Hej. Ideme sa vymotať smer Wales aj s Jurajom a budeme tam potom natáčať nejaké múdre veci. Čaute. Čau. A few moments later. Gearbox malfunction. Je to na zastať. Ja sa na to pozriem, čo sa deje. Čo sa stalo? Neviem, ono tam aj včera vyskočilo.
skúsiť opraviť. Máme si bol. A sa počkáme Juraja? No neviem, kde je Juraj. Funkcionári strikted. Ja si musím pozrieť, ja mám telefón, že možno mi aj volal chudá klapec. Mám tu telefón. Ja idem zatiaľ zobrať diagnostiku, ktorú máme so sebou. Možno sa aj nedostaneme ďalej, sú tu ma takto otočíme a pôjdeme naspäť. Nie. Tak aj nejdem tlačiť auto, keď má problém s prehodovkou, veď. Však ale veď nech to ide. Ja nechápem. Ja si myslím, že tá prehodovka bude mŕtva. Potom ako s tým chlapci išli na tých 4000 na voľnobehu z Londýna do Birminghamu, tak tej prehodovke to vôbec nepomohlo. Hydraulic pump, loss of pressure. Teredem. Tak čo, idem na vás? Môžeme ešte tu na chvíľu zájsť. Škoda. Juraj. Nič, len prevodovka zasvietila. Wow. Vieš, ak som ti vral, že to auto išlo na tých 4000 na voľnobehu sem, tak ja si myslím, že tá spojka bude KO-ka, pretože už vyskakuje tlak na pumpe, veš? V prevodovke. Žiže naspäť. Akože ja môžem ísť ďalej, ono to stále ide. Potrebujem to poriadne pozrieť, veš? Aj tak, takže to je jedno. Ono keď to klakne, tak to klakne. Ale akože ona ide stále, len mi dalo, že je restricted function. A bola tam chyba s tou hydraulickou pumpou, že lost of pressure. Takže neviem. Ale jak sa vraví, nezdáva meše. Pokračujeme. Okay. No, stále sme v meste. Jura je za nami, tu, S4-ka. A zmizla kontrolka oleja, čože dobre, zmizla kontrolka prevodovky. Zatiaľ som zistil, že keď je to v automatike, tak to vypadá, že to funguje. Ale keď to dám do manuálu, že radím pedálmi alebo pákov, tak je taká hegli. Takže necháme to v automate zatiaľ, budeme to stále skúšať, nech viem majiteľovi dať nejaký návrh, že čo ďalej, či nám to tu nechá za dvojku alebo čo, a uvidíme mimo mesta, keď sa trošku rozbehneme. Situácia sa má následovne. Stále sme na cestách. Po hodine neskôr sme dostali von z mesta. Hej, ale je to dobre, pretože sme stále na cestách. Zmizli všetky kontrolky okrem spoileru, ktorý viem, že nefunguje a nebude fungovať, takže to ma veľmi nezaujíma a netrápi. A Jurovi ide stále auto, čo je tiež veľmi dobre. A konečne sme sa nejak dostali na nejaké lepšie cesty, kde sa taká V10 dá niekde roztiahnuť. Pripravená? Nie. Je to
normálne cítim, jak zo spodu to proste dosť ťahá to teplo. A máme mierne pootvorené to zadné okienko, takže momentálne som rád, že je to kabriolet, lebo kupečko má to celé zasklenené, takže s tým sa nič nedá robiť. A momentálne za nami ide šedá Octavia, ja vravím VRS, vy vravíte RS, neviem, ako sa to V-čku z toho stratilo, môžete mi to v komente vysvetliť. A pevne verím, že sú to není policajti. Aký rozdiel? VRS a RS a... Pretože voľa, keď to bolo VRS, zrazu už je to RS a to V-čku tam stále je. Ne? A teraz sa ľudia hádajú, že či je to VRS, RS, alebo čo to je. Na pešter znak sa nezmenil, že iba RS, jak Audi, stále je tam to V-čko vpredu. A volá sa to, že RS, to V-čko už nejak z toho vypadalo. A to je jedno. Mať problémy takéto. No. Sme na červenej, sme prví a ti vrajím, že hentem za nami vypadá jak policajt. A hentam ešte nejaký golf. Tak ale keď ideš vo svojom tomto, ako, že ja idem. Predpisovo, tak... Slow it? Yes. No! No! Don't floor it! Slow it! Môže by im vedno, že ako rýchlo ty. Bolo to moc rýchlo. Poď. Tak môže byť jedno, ako ty si rýchlo pridáš, nie? Ten chlap s tou RS-ou za nami je veľmi nepríjemný, veľmi sa nás drží a preto naschoval ani nechcem veľmi ísť nepredpisovo, radšej ho nechám, nech nás predbehne, ako keď nás má zastaviť. No. Dneska, dobre, poviem na predpisanú rýchlosť normálne. Čo je? 70 mil? 70 mil za hodinu. Skúsim tam dať tempomat, ktorý funguje. Čo je 110? No, 110 km za hodinu. A auto akože ide, že fajn, ale je to dosť hlučné. Je to hlučné určite. Práve mne sa zdá, ako by tu vzadu, neviem, či ja je to dosť strechou. Ja neviem, či to je, že kabriolet, lebo mi sa zdá, že aj ten kabriolet, čo som mala, tak sú proste hlučnejšie. Tým, že tá strecha je odnímateľná. Tuto nás prebieha V2. Babenka vypadla z okna skoro. A hej. Deťom radosť. Musíš motivovať novú generáciu, nech auta neumierajú. Dívaj, aha, na Juraja, dívaj, čo robí. A už natáčajú, či čo robia. Juraj jazdí ako hovado nekultúrne, keby ste chceli vedieť. Ale tá štvorka vypadá riadne dobre, keď je takto znížená, počúvať. Sa mi riadne ľúbi. Neviem, či idú. Žiadne kontrolky okrem spoileru, žena žije, je to fajn, hlavu si nerozbila. Auto chodí, je to také žalostné. Ideme sa pozrieť, Juraj, ja mám niečo vravo, že nemá šťavu v aute. A to ručné dobre nefunguje. Máme šťavu, my sme boli tankovať. Juraj, kde je Juraj? Starý, a tebe to auto nejak sedí, ak tam Edko sedí? Tebe to auto nejak sedí na jednu stranu, Edko mal dobré raňajky. Aj. Auto chodí dobre? Vyneháva občas to, čo sme sa vtedy posledne bavili o tom, že... Jaj, no. To taký kumulát. Ale to čo si tichšie. Za čo? Nemám. Aj. A nedojdeš domov dneska, 24 litrov žalostný. Všetko 24 litrov treba rátať, že nie je viac ako 200 km. Až nie menej. 40 mil. No. A tam to bude fajn. Chcete Subway alebo niečo? Nikto není hladný. Žena, ty ideš na Subway? Tak utekaj, ja si neprosím. Tak čau. Počkáme ťa. Výborne, idem sa ja niečo zdravé dať. Som si bol kúpiť, že kaktus, keďže je tu kaktus, tak som si bol kúpiť kaktus. Ty počuj, starý, a ti ten zadok viac sedí, jak predok, vieš o tom? Viem, všimol som si bylo. Čo ideme robiť? Vyhnúť. Tvoja obľúbená vec. Už sa neviem, čo sa názval, kýniče poslúdne. No. Smiali sa, čo vlastne. Veľká káva. Veľká káva, prvokrát. Oj.
No, starý. Ale inak vieš čo? Jak si išiel na diaľnici, tak sa mi dosť ľúbi ten profil toho auta teraz, ak je to tak znížené. A ešte keď Jedko sedí vpredu, tak je to tak narovnako, že sa to tak vyrovná, no. No. No vypadá to lepšie, predtým to bol taký kočár, vieš, taký bol vysoký. No. Taká rýchla inšpekcia. Čo sa tu deje? No. Zatiaľ nám nič nehorí, čože fajn. No a musel som ho tam dať, lebo však to zároveň akože je heat shield. Rozumiem. Dobre. Vieš čo, starý, poviem ti to takto, hej, že bolo by treba vypustiť celú chladiacu. Ja som tam včera nalial, keďže nádržka bola vybraná nemixovanú, čistú červenú a zase biela. To znamená, že je tam čistá voda. Super, no. A vieš, ak ide kúrenie? Na 28 non-stop. Fúka, normálne odtiaľ to odnosu dole, heat stroke. A myslíš, že aby som počul tú prevodovku rozsypanú, myslíš? Starý, máte osmičku, ktorá je mechanicky zlá, je prúser, lebo stiahneš okno a hneď vieš, že na peňaženku ti ťuká veľký bil. Fakt, tá prevodovka je, že normálne ideš a tik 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 tik. Prvých 50 km za nami, žiadna porucha, môžeme pokračovať. No a keď sme opustili toto malé mestečko, tak posledných 10 minút bola tabula, že uzavretá cesta a tam sme našli toto. Stratili sme ho. Dobre, idem sa pozrieť tu na, že kde vlastne sme. A počítaš mi telefon? Môj vlastný. Ďakujem. Už ide aj asi Juraj.
sa dostali mimo civilizáciu, takže užívajte Wales a zábery, ktoré sme vám natočili. So high in the-
čo nie sú celý dom. Ale cesta je fajn, akože fakt môžem povedať, že aj čo sa týka nejakých scenérie, aj cesty ako také. Je to veľmi pekne, nie? Hej, veľmi. No neviem, či inak drona ešte nevyberiem tu, keď pôjdeme naspäť. No to by si mohol. Veľskú vlajku prehodenú. Veľmi pekne. Asi nečakala, že sme tak ďaleko. So mnou, keď sa niekam ide. Akože keď už ideme 2 hodiny, tak sa predpokladalo, ale keď by sa tam sa pozrieť, aká tam bola cesta fajná dole. Aha, nie, to není betónová. No, tu nebudú zbyť kamery. Snáď. Fanúšikovia Top Gear. Tak neviem, čo na tej kamere to vidno, ale ten podvoz na tej R8-čke je riadny, že krásne kopíruje tie nerovnosti, že je to také uskackané, uhopsané. Lebo normálne v aute by sme už tí kokos išli zubárovi, si myslím. Stratili? No nie, on je úplne v závese, normálne vám vyblikuje. Ale krásne tu je fakt. A som sa aj nevšimla, že sme, že zrazu sme len sem prišli, nie? Že tam bol kopa dedín ešte. Thank you.
číslo. Juraj volá. Či nevolá? Nevolá Juraj. No aj zase na toho Juraja musíme čakať. Auto tu na vychladne medzi tým. No ale... Taká je Rosmička, vážený. Na takom krásnom Velse. Ako tu môžete vidieť. Mne vôbec není zle. Juraj nikde. Mr. Kadičko. Bude fajn. Chalanovi sa ľúbilo, že sme ho predbehli, sme mu urobili zvukovú kulisu. No, Juraj nikde, Juraj nikde. Aha, to ide, dívaj, dívaj. No, ja si myslím, že je lepšie ukončiť video ako tu. Lúčime sa so ženou, ktorá nemá čas. Čo? Čo chceš povedať? Čaute. Á, krásne rozlúčenie. Takže z Velsu, s Jurajom, auto mu stále chodí, s R8-čkou, ktorá stále chodí. A musíme nájsť najbližšiu... Musíme nájsť najbližšiu benzínovú pumpu. A... No, natankovať zase treba. A bude tma, takže nemá význam natáčať. Ale bolo to fajn. Keď sa to pokazí, budeme natáčať, nemusíte sa bať. Takže zatiaľ čaute. Bude fajn. Bude. A keď nie, budeme natáčať. Thank you.